Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a Kodiry. Venujeme sa tu tréningu začiatočníkov. Som v kapitole polia, čaká ma tu druhý level. Mám určiť počet prvkov pola, čiže jeho dĺžku. Mám parameter nazvaný detaily o užívateľovi. A keď sa na tie detaily pozriem, keď sa pozriem na ten parameter, tak vidím, že je to pole. Pole, ktoré obsahuje reťazce a čísla. Takže pole po anglicky má takýto názov a taký špicatý v zátvorkách. Napíšem, čo môže byť prvkom toho pola. Môže to byť reťazec, alebo to môže byť číslo. Mohol by som to aj prehodiť. Nezáleží na poradí. A navratovou hodnotou je číslo. Dĺžka pola je číslo. A dĺžku pola zistíme pomocou metódy. Nie pomocou metódy, ale pomocou vlastnosti dĺžka. Môžeme to otestovať. Ak sa objavia konfety, tak je všetko v poriadku. Áno, konfety sa objavili.